Vítam vás pri obrazovkách, milí diváci, a prajem vám príjemné sledovanie dnešného vydania obecného spravodajstva. Poslanci obecného zastupiteľstva sa aj v tomto roku pravidelne stretávajú na spoločných rokovaniach. V nasledujúcom príspevku sa dozviete o najdôležitejších témach, ktorými sa zaoberali v posledných mesiacoch. Obecní poslanci schválili žiadosť spoločnosti T-Mobile Slovensko na umiestnenie stožiara na antény v lokalite Za vrchom za základnou školou. Za využívanie 35 m2 pozemku bude spoločnosť platiť obci ročný nájom vo výške 1330 eur a ďalších 840 eur je jednorazový poplatok za umiestnenie kábla na obecnom pozemku. Poslanci odklepli aj 500-eurový príspevok Jánovi Majerčíkovi na vydanie CD nosiča s východnianskými piesňami. Zastupitelia vzali na vedomie výsledky verejnej súťaže na dodávateľa prác na rekonštrukciu základnej školy. Z 3 ponúk vyšla víťazne firma Riava Nová Bystrica s cenou 442 659 eur. Poslanci sa ďalej uzhodli na potrebe kontroly vjazdu vozidiel do extravilánu obce na Veľkú Krivánsku cestu. Pozemky, ktoré sa nachádzajú za diaľnicou na východnianskych Polanách, boli v minulosti navštevované rôznymi ľuďmi z celého Slovenska. Pre zamedzenie toho, aby na tieto pozemky vchádzali nepovolané osoby, ktoré tam nemajú žiaden vlastnícky vzťah, sa obecné zastupiteľstvo uzneslo, že pred diaľničným mostom na tieto polany bude vybudovaná rampa, bude tam umiestnená unimobunka a celé miesto bude monitorované počas celého dňa našimi pracovníkmi. Vstup vozidlom bude povolený len vlastníkom pozemkov. Podľa slov starostu obce k takémuto kroku pristúpili najmä po zlých skúsenostiach z minulosti. Išlo napríklad o doslova inváziu hubárov, ktorí sa tu objavovali v čase hubárskej sezóny. Okrem toho, že neoprávnene zbierali lesné plody na cudzích pozemkoch, často aj znečisťovali prostredie odpadkami. Vedenie obce verí, že zavedením kontroly sa zamedzí aj vzniku čiernych skládok, ktoré sa tu v minulosti objavovali, a taktiež obec bude môcť kontrolovať dodržiavanie zákonných podmienok pri ťažbe dreva, pretože získa prehľad o jeho vývoze. Veľká Krivánska cesta je vo vlastníctve obce, ale podľa slov starostu náklady na vybudovanie kontrolného stanovišťa a umiestnenie rampy by sa mohli rozdeliť medzi obec, poľnohospodárske družstvo a urbár, ktorí cestu taktiež využívajú. Pri výstavbe a údržbe cesty takýto model financovania totiž využívali aj v minulosti. Pozemkové spoločenstvo už finančnú spoluúčasť prisľúbilo a okrem toho plánuje osadiť rampu aj z opačnej strany Veľkej Krivánskej cesty v lokalite 3 studničky. Družstvo podľa jeho predsedu Jaroslava Gajdoša nemá námietky voči tretinovému finančnému príspevku, ale za splnenie určitých podmienok, o ktorých chcú ešte s obcou rokovať. Ide napríklad o umožnenie vstupu na pozemky aj tým občanom, ktorí svoju pôdu v posledných mesiacoch predali poľnohospodárskemu družstvu. Poslanci ďalej odsúhlasili i nákup nového vozidla na vývoz tuhého komunálneho odpadu za cenu necelých 156 600 eur. Vozidlo emisnej triedy E5 s pohonom 4x4 by malo byť obci k dispozícii už od mája. Napriek investícií do vozidla vedenie obce neuvažuje o zvyšovaní poplatkov za vývoz odpadu a doteraz využívané vozidlo plánujú predať. Keďže začiatok výstavby splaškovej kanalizácie v obci Východná sa posunul z marcového termínu na júl, Liptovská vodárenská spoločnosť po dohode s vedením obce ponúka občanom, ktorí to potrebujú, vývoz fekálií za zvýhodnené ceny. Cena za ťahanie a likvidáciu fekálií bude tým výhodnejšia, čím viac kubíkov auto naraz odvezie. Napríklad cena za 1 kubík pri likvidácii 10 kubíkov fekálií vyjde na 15,85 €. Pri 20 kubíkoch je to 13 eur za kubík a pri 30 kubíkoch 12,05 €. Aby sa zabezpečila maximálna využiteľnosť vozidla, vývoz budú koordinovať miestne verejnoprospešné služby. Záujemcovia o vývoz sa preto majú hlásiť priamo na obecnom úrade. My ich budeme sa snažiť skoncentrovať
Pracovníci verejnoprospešných služieb prídu opliadnúť prístupové miesto, zistia asi o aké množstvo sa bude jednať a potom zavoláme Liptovskú vodárenskú spoločnosť. Každý občan dostane zároveň aj potvrdenie o tom, že to bolo zlikvidované na čistiarni odpadových vôd, no a že si vlastne človek splnil svoju povinnosť v zmysle zákona. V priestoroch Strednej lesníckej školy v Liptovskom Hrádku sa 14. marca uskutočnila chovateľská prehliadka trofejí, ktoré za uplynulú poľovnú sezónu zhromaždili poľovnícke združenia z okresu Liptovský Mikuláš. Medzi 3 desiatkami poľovných združení nechýbali ani tie miestne, Grúň a Kamenistá. A medzi 388 rôznymi trofejami verejnosť mohla obdivovať aj niekoľko zaujímavých kúskov z východnej. Naše poľovnícke združenie za uplynulú sezónu poľovalo v celku úspešne. Na tohtoročnej chovateľskej prehliadke sa prezentujeme 4 jeleniami, 3 srncami, 2 diviakmi a jedným veľmi dobre trofejovým jazvecom, ktorý dosiahol zlatú medailu. Tak aby sme šli po poriadku, jelene ulovili Juraj Halahia mladý, je to jelen lovný, 13-ročný, dosiahol striebornú medailu. Ďalšieho jelena ulovil Pavela Martin, bol to jelen výradový, 4-ročný. Ďalšieho jelena strelil Martin Žiak, bol to 2-ročný jelen ihličiak, takisto výradový. A posledného jelena ulovil pán Purdiak Štefan, tiež 2-ročný ihličiak výradový. Srnce sme polovali následovne Halahia Juraj, 5-ročný srnec, výradový, ďalej Pavela Martin, 3-ročný srnec, výradový a posledného srnca strelil pán inžinier Budinský Michal, je to 1-ročný srnec a tiež výradový. Diviaky sme strelili 2 kusy, jedného kanca strelil Juraj Halahia, mladý, dosiahol 107 bodov, takže nedosiahol ani jednu z medailí, pretože 110 bodov je bronzová medaila. A ďalšieho diviaka kanca strelil Brezina Ján, mladý, a dosiahol bodovú hodnotu 80 bodov, takže takisto je bez medailí. A ďalej sme predložili, ako som už spomínal, toho jazveca, ktorý bol vysoko bodovo ohodnotený. Strelil ho Juraj Halahia mladý a dosiahol zlatú medailu. Dúfam, že v budúcej poľovníckej sezóne sa budeme aspoň takýmito úspechmi podieľať na našom poľovníckom združení Grún. Poľovné združenie Kamenista za rok 2009 malo v pláne uloviť 9 kusov jelenej zvery, malo povolenie uloviť 1 medveďa, 2 kusy srnčej zvery. Z tohto počtu sa nám podarilo uloviť aj spolu s úhynom, čo sa týka jelenej zvery, 6 kusov, z toho 1 jelen prvej vekovej triedy, 1 jelen druhej vekovej triedy, 2 jelenice a 2 jelienčatá boli strhnuté vlkmi v lokalite Tichá dolina a Žerucha. Podarilo sa nám aj uloviť medveďa na Podbanskom. Ten medveď bol ulovený hosťom v mesiaci novembri. A takisto Jano Sabaka ulovil srnca 3. vekovej triedy. Srnu sme našli v mesiaci apríli zrazenú osobným autom. Čím sa môžeme tiež pochváliť, náš poľovník Jano Drugaj ulovil za minulý rok, čiže za sezónu 2009 5 lišok. Z toho 1 je strieborná ocenená a 2 sú bronzové. O tom, že v základnej škole sa za posledné mesiace tiež uskutočnilo niekoľko zaujímavých akcií, určite viete a my vám ich teraz v krátkosti priblížime. Ale vedeli ste aj to, že riaditeľ tunajšej základnej školy sa ako člen Slovenského olympijského výboru zúčastnil tohtoročnej zimnej olympiády v kanadskom Vancouveri? Sledujte ďalej obecné spravodajstvo a dozviete sa viac. Za posledné mesiace v našej základnej škole sa uskutočnilo niekoľko akcií.
Pre deviatakov taká najdôležitejšia akcia bolo písanie testovania, tzv. Monitor 9 pre žiakov 9. ročníka. Bolo to také zhodnotenie toho, čo sa naučili počas 9 rokov na našej škole a prišli nám už aj výsledky testovania z Bratislavy a sme spokojní, nakoľko za posledných 6 rokov, čo sa robí testovanie, tohtoročné výsledky boli najlepšie, takže myslím, že aj deviatáci sú spokojní, aj učitelia sú spokojní s výsledkami. Ďalšou akciou boli tzv. Tvorivé dielne, kde žiaci školy pripravovali pred Vianocami rôzne výrobky, ktoré potom prezentovali na veľkonočnej výstave, ktorá sa konala na obecnom úrade. Na jar pravidelne organizujeme v škole tzv. Jarné ekodni, kde nám prídu robiť prednášky ľudia z múzea jaskyniarstva z Liptovského Mikuláša. Takže aj tento rok boli u nás, bolo to veľmi zaujímavé a žiaci našej školy sa dozvedeli veľa zaujímavých vecí. Po športovej stránke v tomto období sme sa zúčastnili futbalového turnaja vo Vážci. Boli to najmladší žiaci, ktorí získali 2. miesto. No bolo to obvodné kolo, bolo tam družstvo z Vážca aj z Líp, aj Liptovský Hrádok. Mali sme víťazstvo nad Liptovským Hrádkom a 2 remízy s Vážcom a Líbiami. V škole sme zorganizovali spevackú súťaž ľudových piesní, Liptovské zvončeky a takisto najlepší speváci budú v máji reprezentovať našu školu na okresnom kole tejto súťaže. Riaditeľ základnej školy vo Východnej František Pitoňák sa zúčastnil zimnej olympiády vo Vancouveri. Do Kanady letel ako zástupca Slovenského curlingového zväzu. Sviatok všetkých športovcov si vychutnával plných 7 dní, počas ktorých si zase jeho žiaci užívali jarné prázdniny. Áno, je to pravda, zúčastnil som sa zimnej olympiády vo Vancouveri v Kanade. No nebol som tam ako športovec, ale bol som tam ako člen olympijského výboru. Bola to už moja druhá olympiáda ako člena olympijského výboru. Pred 4 rokmi som bol v Turíne, ale myslím, že teraz táto olympiáda bola krajšia, mám bohatšie zážitky, aj organizácia celej olympiády bola na vysokej profesionálnej úrovni. Pre Františka Pitoňáka bolo zážitkom nielen najväčšie športové podujatie, ale aj samotná cesta do Kanady, kde som cestoval spolu s pánom prezidentom Gašparovičom, jeho leteckým špeciálom. Mali sme medzi pristátie na ostrove Island a takisto aj v Kanade, potom v Otave, kde sme mali krátku prestávku. Takže ako učiteľ zemepisu mám aj bohaté zážitky z toho, že som videl prírodu aj ako ľudia žijú na týchto pekných miestach. Keďže olympiáda je najmä o športe, aj riaditeľ školy si vychutnával svoje obľúbené curlingové podujatia, ale nenechal si újsť ani zápasy našich hokejistov. No keďže olympiáda neobohatí človeka len po športovej stránke, bokom nezostali ani potulky po Vancouveri či spoločenské podujatia. Každý deň som chodil, sledoval som, ako hrali ten curling, takže dá sa povedať, mám nové vedomosti, nové skúsenosti. Veľmi mi to dalo ako športovcovi do budúcna do nielen mojej športovej činnosti, ale aj trénerskej ohľadom curlingu. A čo sa týka ďalších vecí, každý deň, dá sa povedať, sme sa stretávali v Slovenskom olympijskom dome, takže so všetkými slovenskými športovcami som sa mohol porozprávať. Ďalej bol tam veľký priestor na prechádzky. Vancouver je veľmi krásne mesto. Priamo v meste majú národný park, takže aj v tom národnom parku bolo veľmi veľa zaujímavých miest. Okrem športovcov sme sa stretávali v tom Slovenskom olympijskom dome aj s ľuďmi, ktorí sú z kultúrnej spoločenskej oblasti, či už to bolo vystúpenie z Radošinského naivného divadla alebo zo skupenia Teatro Tatro.
takže myslím si, že ten týždeň, ktorý som strávil vo Vancouveri, patril medzi najkrajšie týždne, ktoré som prežil. Tie zážitky, keď človek vidí, že slovenská reprezentácia získava tie medaily alebo že sa blíži k cieľu, hej, alebo aj na tom hokeji, keď sa dal ten gól, človeku ešte aj teraz mráz po chrbte ide z toho, ako to bolo. To sú neopísateľné zážitky. Čo môžem odkázať aj našim žiakom alebo mládeži, títo športovci, ktorí boli na olympiáde, to sú obyčajní ľudia, dá sa povedať takí istí ako všetci ostatní. Len oni mali svoj cieľ, snažili sa a išli za ním. A myslím si, že aj tu u nás vo Východnej je kopu detí, mládeže, ktorá keď sa bude venovať tomuto športu poctivo, pravidelne, tak myslím si, že nájdu sa tu deti, ktoré by mohli raz v budúcnosti Slovensku reprezentovať na olympijských hrách. Aj František Pitoňák priznal, že účasť na olympiáde je jeho najväčším športovým, no doteraz nesplneným snom. Závidel som všetkým tým športovcom, ktorí sa môžu aktívne zúčastniť olympiády. No. Mne ako športovcovi sa to za tie roky, či už som bol dlhé roky atlét, som sa chcel dostať na olympiádu. Dvakrát mi to ušlo, dá sa povedať, o 100 sekundy, keď som bol ako atlét bežec. No teraz hrávam zimný šport, hrávam curling. Zatiaľ sa nám ešte nepodarilo dostať na tie olympijské hry, ale takisto ako som odkázal našim žiakom, že keď sa budú snažiť, tak sa im to podarí. Tak myslím si, že v tom curlingu tí hráči, ktorí tam boli, po niektorí mali aj cez 50 rokov, takže ja si myslím, že moja chvíľa ešte príde a že raz sa na tú olympiádu dostanem aj ako športovec. Február sa v miestnom katolíckom cirkevnom zbore niesol v znamení významnej slávnosti, ktorá sa konala pri príležitosti nedožitých 95. narodenín niekdajšieho dlhoročného východnianskeho farára Jána Kováča. Jeho osobnosť i dielo si prišli uctiť nielen zástupcovia katolíckej cirkvi, ale aj predstavitelia obce, evanjelickej cirkvi a ďalších obecných organizácií, ako aj širšia verejnosť. Dopoludnia sa uskutočnila pietná spomienka na miestnom cintoríne a slávnostná omša a popoludní dôstojná pripomienka života a diela Jána Kováča v obrazárni obecného úradu. Spájame sa vo vďake za dar života človeka aj kňaza Jána Kováča. Toto naše spoločenstvo vďaky v tejto chvíli
je vyjadrením aj spoločenstva prosby, aby Pán života, keď doprial život Jánovi Kováčovi, dal mu dar kňazstva, nebolo sváty. Spojme teda svoje piesť, svoje hlasy v túto jednu vďaku aj prosbu. Vítaj. Drahí oltárni spolubratia, milí bratia a sestry, vážení prítomní. Keď chce Boh niekoho pokoriť, ponechá ho na seba samého. Pýcha pretvorila anielov na diablov a pokora pretvára ľudí na anielov. Cestu, aby Božia činnosť mohla v nás a cez nás pôsobiť aj v druhých, pripravuje práve pokora. Koľky naši synovia a dcéry, naši predkovia slovenského národa boli takýmito pokornými služobníkmi Boha. Pokoru prijímali s takou veľkou básňou, ako sám božský Spasiteľ i jeho matka. Medzi nich patril náš kňazský spolubrat, váš dlhoročný duchovný otec Ján Kováč, ktorého 95. rok, nedožitý 95. rok života si dnes pripomíname. Poznal som ho ako človeka skutočne pokorného, človeka, ktorý miloval Boha, Ježiša Krista, cirkev i jeho matku. Našim spevokolom z Evanjelického cirkevného zboru východnej spevokolom Záhradom Jordán prispeli k tejto milej spomienke na kazateľa Božieho slova. Kazateľa, ktorý to zanechal istotné stopy viery v ľudských dušiach. Stopy viery nielen v rímskokatolíckej farnosti, ale istotne aj v srdciach našich cirkevníkov, bratov a sestier evanjelikov. Už aj kvôli tomu, že s našim bratom Párom, pánom Pavlom Hnečkárom vychádzali veľmi dobrá, bola to dobrá spolupráca. Verím, že to bude spolupráca, kde nám ide o jednu svetlú apoštolskú cirkev, kde všetci dokážeme na takýchto stretnutiach stretnúť a spomínať biblicky povedané na vodcov, ktorí nás predešli do večnosti. Čas vyzretia hodiny, kdože ich zastaví. Tvoj život pravý jediný sa skoro odpraví. Posledný záleží
priatelia, keď si 23. augusta roku 1943 mladý kňaz Ján Kováč vypočul rozhodnutie svojho diecézneho biskupa Jána Vojtašáka, že má nastúpiť do Východnej, taktiež netušil, že jeho blahodarná misia v tejto malebnej a rázovitej obci sa predĺží na vyše polstoročie. Dokázal veľmi veľa, bol to každopádne človek charizmatický, ktorý si vedel získať okolie, ale ktorý sa nikdy neuspokojil so svojimi dvomi vlastnosťami. Vždy zdokonaľoval svoju pokoru, poznanie a múdrosť. Múdrosť duchovnú i človečiu, ľudskú. Nestáva sa často, aby sa slova jedného z najväčších pápežov katolíckej cirkvi tak verne splnili po uplynutí niekoľkých storočí. Gregor Veľký akoby predvídal, že sa v 20. storočí narodia kňazi, o akých písal a snáď aj sníval a akých si predstavoval. V ľudskej, ale hlavne v kňazskej životnej púti Jána Kováča sa prejavili všetky čnosti charizmatického duchovného otca, verného pastiera cirkvi a pokorného Božieho služobníka. Narodil sa v zemianských Kostoľanoch 13. februára 1915. Po ukončení základných škôl študoval na gymnáziách. V roku 1934 maturoval a po maturite nastúpil na Vysokú školu bohosloveckú v Spišskej kapitule. Ján Kováč kňazské svetenie prijal 21. júna 1939 z rúk spišského biskupa Jana Vojtašáka v Spišskej kapitule katedrále Sv. Martina. Po vysviacke nastúpil na prvé kaplanské miesto do Liptovskej svätej Alžbety pri Tračanoch. No v tejto farnosti pôsobil necelý rok. Jeho druhým kaplanským pôsobiskom bola Lipnica na Orave, teraz súčasť Poľska, kde účinkoval 3 roky. Mal 28 rokov, keď 20. augusta 1943 prevzal farnosť tu vo Východnej. Seniori vo Východnej sa prostredníctvom miestnej organizácie Jednoty dôchodcov počas celého roka snažia využívať rôzne príležitosti na vzájomné stretnutia a aktívne využívať svoj voľný čas. Ideálnu príležitosť na to mali počas fašiangov. Nezaváhali a zorganizovali posedenie s jediným bodom programu. A keďže išlo o fašiangy, iste už tušíte, čo bolo jeho náplňou. Kúšček sa zabaviť, pospomínať, čo bolo v minulosti a čo nás ešte čaká. A jedine s takým úsmevom, s radosťou a s optimizmom do budúcna.
vážení prítomní, predstavujeme sa vám ako malá žensko-spevácko-tanečná skupina. Príjmite ju s takou láskou, ako tento program pripravovali. Banomí je banom, nebol šúhaj dávno. Či je to tak dávno, ako včera ráno? Či je to tak dávno, ako včera ráno? Banuj, dievča, banuj, máš za čím banovať. Malo si frajera, už ho nebudeš mať. Malo si frajera, už ho nebudeš mať. Travička zelená, na tom našom dvore. Nesmiem sa vydávať, nesmiem sa vydávať bez otcovej vôle. Bez otcovej vôle materi neradi. S kýmže mi zaviažu, s kýmže mi zaviažu, ten môj život mladý. Ej, majeran, zelený majeran, ľudia vravia, že si ja preberám. Ej, majeran, zelený majeran, ľudia vravia, že si ja preberám. Keby dali ešte raz preberám, vedela by, komu mám dušu dať. Keby dali ešte raz preberať, vedela by, komu mám dušu dať. Ženy, a či ste počuli, to je novo? Čo? A nás púta sa ich vydáva. Veď je chudobná, veď ju nechcú. Len keď sa radi majú. No. Išiel mi muž po rieky, bodaj tam bol na veky. Hej, tu je, veď on všetko počuje. Hej, tu je, veď on všetko počuje. Ženy, chlapi, mali by ste šli domov. Matky,
jarný rúčok. Rozmedzte vo svet hory potatranské, nech spev obíme celý ten svet. Fašiandy, Turice, Veľká noc ide, to nemá kožuša, zima mu bude. Ja nemám, ja sa tak trasiem, dajte mi svaníky, nech sa vypásiem. To už je na dnes všetko, ale aj naďalej sa budeme snažiť mapovať zaujímavé udalosti zo života obce, ktoré vám ponúkneme v ďalšom vydaní obecného spravodajstva.